Eškere Slovensko. Zdraví vás trepovo liberálny nezamestnaný študent a toto video je Creeper 10 dôvodov, prečo nejdem na brigádu. Moje obľúbené anime? Lívia z kultúrblogu versus Naka. Možno veľa z vás by ani nikdy nenapadlo, že takýto content by som niekedy v živote urobil, ale urobím to ešte, nebojte sa. Tipci, čo mi píšu, že som korný, sú iba nervózni z toho, že som im obrobil kukuricu. Voľby sa nám blížia a neoficiálne výskumy nám odhalujú zaujímavé skutočnosti. Otázka pre mňa však zostáva rovnaká, koľko voličov zelenej si naplno uvedomuje, že vlastne volí červenú? Pred dvoma videami som vydal môj prvý týždeň o politike. Doteraz to neľutujem, aj keď reakcie na to boli rôzne, zo pár ľudí to možno ani nepochopilo. Je to ťažká téma, na ktorú má veľa ľudí svoj vlastný, ťažko ovplyvniteľný názor. Tým chcem povedať, že rôzni ľudia si rôzne inak predstavujú, ako by niektoré veci mali fungovať, aby to bolo čo najlepšie. Kľudne by som mohol spraviť ešte druhé, tretie, aj 50. video o veciach, ktoré sa dejú v slovenskej politike. Stále toho pribúda, ale pri tejto príležitosti sa veľmi mainstreamovo zopakujem, že nájdi si o tom sám veci a hlavne tam 29. februára choď. Budem čítať niektoré komentáre pod týmto mojim videom, kde mi písali aj riadne gorily. Na záver tohto videa by som chcel povedať ešte zo pár slov o našom poslednom trap life drope, takže sleduj až do konca a dozvieš sa všetko. Za videom, ktoré nesie názov Prečo volím Kotlebu, si doteraz úplne stojím a som strašne rád, že som to video natočil. Chcel by som sa poďakovať vám ľuďom, čo mi dali úplne pozitívny feedback na to a sú radi, že sa k tomu vôbec vyjadrujem. Takže cením všetkých normálnych ľudí, ktorí ma pozerajú, ďakujem vám veľmi pekne. Minulý týždeň som si týmito komentármi nechcel kaziť ani Valentín, ale dnes je ten čas. Toto video nerobím ale kvôli tomu, aby som tu obraňoval nejakú svoju osobu, ale chcel by som na niektoré tieto vaše komentáre pácnuť nejaké argumenty, pretože si myslím, že z toho vyplývajú nejaké ďalšie skutočnosti a môžete to lowkey brať ako pomyselné pokračovanie série Sliminková politická poradňa. Pretože ani jeden nemusí mať pravdu, ale niekto môže byť bližšie k pravde. No pomená to! Dám sa tu viacej do takej tulivákovej polohy. Co ty si za rádoby gangstra? To je jasný, že soplak ako ty bude voliť proti Kotlebovi. Žiť, ty seš bigger, až to bolí. Martin, vedel by si nám opísať, aký je to konkrétne pocit, keď napíšeš nezmyselný hate komentár a ešte si ho aj sám lajkneš, aby si sa necítil ako úplný chudák? A bráško, ja nie som žiadny wannabe, ja som must be. Takže Gadžo mi tu ide nakladať na môj atlantský pôvod, že som Uyghur. Ale zobuďte sa, dnes už je iná doba, áno, bohužiaľ sa musíme všetci na silu rešpektovať. Teda, pardon, rešpektovať. Čiže keď ti teplý cigán zaklope, že ťa chce pozvať do svojej sekty, čo urobíš? Najlepšie je, keď tu niekto začne moralizovať a pritom či bol a kokot videl v živote. Tento komentár bude chrúnkavý. Nevie, čo je to platiť dane a nič z nich nemať, len prázdne sľuby už 25 rokov. Ja nie som zastancom Molocha, ale on to naspieval tak, ako to v skutočnosti je, ale ty to nemôžeš vedieť, lebo si vo svojom živote veľa nedokázal, okej? Okay. Dobre, možno nie som na tomto svete 25 rokov, ale určite nemôžeš tvrdiť, že som nikde nebol a nič som v živote nevidel. A neboj sa, viem, ako fungujú niektoré veci. Mal som už dokonca aj normálne zamestnanie v normálnej firme a možno preto som dnes spoluzakladateľ svojej vlastnej. Takže ty mi nerozprávaj o daniach a ja ti nebudem rozprávať o tvojej frajerke. Obidvaja to poznáme len z fotiek a videí. V skutočnosti som na území Slovenskej republiky predal asi viacej kusov oblečenia, ako koľkokrát si bol ty na vecku za celý svoj život. Čiže s nejakou halúzou ako dane som sa už asi stretol. Nevieš urobiť nič iné, len nejaké trápne video a čakať, ako to má sledovanosť. Chod si vyskúšať žiť na pár rokov niekde do krajiny západnej Európy a potom moralizuj a verím, že sa ti to páčiť nebude. Toto si trafil až moc dobre. Len nejaké trápne video. Keď už sa chceme o tom baviť ako o forme práce, tak si myslím, že už len z toho hľadiska je to ťažšie, že sám seba musím ustražiť a sám seba musím poháňať vpred a sám sebe musím vymýšľať tie task a nielen, že musím dokračať do cieľa, ale musím si ten cieľ sám vymyslieť. A to je schopnosť, ktorú ľudia nemajú niektorí vyvinutú vôbec v ich živote. A vieš čo, čisto náhodou som 10 mesiacov žil vo Veľkej Británii, čo je teda krajina západnej Európy, bývalá krajina Európskej únie. A vďaka mojim rodičom, ktorí sa nemali najhoršie, som ako dieťa precestoval aj dosť veľa krajín sveta. Takže áno, dovolil by som si tvrdiť, že viem, ako fungujú iné kultúry, ako fungujú iné krajiny a ako to vyzerá asi aj niekde inde vo svete. Odhliadnúc od tohto všetkého, máme internet. Vítajte v 21. storočí. A v súvislosti s týmto by som chcel ešte povedať, že na Slovensku sa nemáme vôbec zle. Áno, a je to aj chvála Bohu vďaka vyfetovaným európskym byrokratom. Pretože predstavte si to, že ste sa narodili v Európskej únii, tak to ste mali, že asi najväčšie šťastie, aké ste mohli mať po celý váš život. Po
vojne jedni antifašisti vyvražďovali druhých antifašistov. Jak ovlások unikol... Proste milujem, keď nejaký gáčo vyťahne iba mená. Je úplne jedno, aké sú to mená, ale keď vyťahneš mená, no tak to automaticky máš dejepisný titul za menom. Čo sa tu na pozadí ešte len chystá? To je tá otázka, ktorá sere všetkých. Európa nakladla vajíčka do našich mozgov. No, riešenie je politika východného bloku preca. Čím tupejší ľudia, tým nebezpečnejšia demokracia bude v budúcnosti. Toto je pekný komentár kvôli tomu, lebo ukazuje jeden taký princíp, na ktorom si myslím, že to celé stojí. Jednoducho tie strany, ktoré sa dostanú do parlamentu, majú nejaké percentá. Tie percentá vyjadrujú pomer sympatizantov tej strany z celkovej množiny ľudí, čo šli voliť. To znamená, že ak v nejakom štáte nejaká väčšina obyvateľstva má nejaké spoločné náboženstvo, alebo etnikum, alebo spoločné demografické údaje na Slovensku napríklad a spoločný krvný tlak, tak áno, tým nebezpečnejšie to bude kvôli tomu, lebo demokracia je o tom, čo chcú viacerí. A možno preto sa dejú záhadné magické veci. Niektorá politika našich strán s voličom vyslovene manipuluje. A on si to neuvedomuje. To je ako... To je ako s dievčatami niekedy. Feťaci z PS ti niečo ponúknú. Fú, dúfam, že dobrý šnit koaličný. Som sklamaný. Táto dnešná mládež zahlcuje sociálne siete videami so zavádzajúcimi názvami. Áno, je to tak. Ale vidíte, od youtuberov sa dnes učia aj politici, ktorí sa snažia naskočiť na ten trend a zahlcujú YouTube svojimi reklamami / vtipnými videami. Vyfetovaný euromozog. Tomu ver, to som ja. Dobre, ešte teraz nosíš kalkulačku do obchodu, aby si prepočítal na koruny. Škoda, ale že už nie sú, lebo by som mohol povedať, že som milionár. Gang shit. To paroduje Saifu typek? Nie, ja parodujem Šajma. Či Šajmo paroduje mňa, už ani neviem, jak to bolo. Ale to si nás pomýlil len kvôli mikine. Rob si srandu z plasteliny, Dilinko. Aj s tým tvojim liberálnym trepom. Bernard, choď to vykorčulovať. A podľa teba je plastelina vtipná? Vieš čo? Táto plastelina, na rozdiel od teba, je inteligentná! Toto bol plot twist, čo? A podľa mňa som si v mojom predošlom videu ani nerobil z ničoho srandu, iba som zobral skutočnosti a trošku som ich šikovne postrihal po sebe. Tak teraz už iba čakám, kedy slín sa rozkopu niekde v zadnej uličke. Čo, nejakí migranti? Však to je predsa jediná hrozba pre Slovensko, nie? Chalan, ty nielenže nemáš v rukách, ale ešte aj v hlave. No a ty si bol asi v posilke, keď sa učil syntax. Nechápem, čo je to za klasifikácia ľudí, že kto nechodí do posilky je degeš. Ale tak chápem, v tvojej dedine bez internetu, kde sa hrá len futbal, by som asi moc nezapadal. Ale tak ja za to nemôžem, nesmiete sa mi za to, že ja som ten otrok, ktorý bude musieť celý život vykonávať nejakú psychickú prácu a nebudem si môcť užívať tie lúče slnka a návaly tepla pri nejakej manuálnej práci vonku. Na to, aby som rozprával alebo kreatívne rozmýšľal, nepotrebujem svojim bicepsom trhať triko. A navyše mojej babe sa páči, že som skinny. Tuto môžeme vidieť krásny kontrast názorov týkajúcich sa môjho veku. Celý život som sa stretával s touto diskrimináciou, že ľudia ma odsudzovali za to, že ty máš 14 a predávaš GS, ako je to možné? Táto téma je pre mňa absolútne tabu, som super trapper a absolútne nežijem život, aký žijú ľudia v mojom veku. A dovolím si povedať, že som aj trošku inde, zaujímavé ma trochu iné veci asi. Ja aj chlapče, ak to robíš ako marketing, tak ok, to sa dá pochopiť. Je mnoho zapredancov. Ale ak to myslíš vážne, čo hovoríš, pozri si toto video o 15-20 rokov, zistíš, aký si bol sprostý. Gáčo, nech sa radšej pozrie, čo spravil za posledných 20 rokov a potom sa uvedomí. Za 15-20 rokov, ak nebudem miliardár, tak budem mŕtvý, takže potom sa o tom môžeme pobaviť. To by obetoval prívaly migrantov za legálne mliečne. Mliečne navždy ilegál. Podľa mňa legálne mliečne je ešte ďaleko, ale teším sa na to. A keď to bude veľký príval migrantov, tak si spravíme rómsku domobranu. A budú nás chrániť ako pred taburetkami pred pár 100 rokmi. Konečne nejaký influencer, čo má rozum. Tieto dve slová sa nehodia do jednej vety. Ale díky moc cením všetkých ľudí, čo majú otvorené oči a sú normálni. 14:00 mier. Šírte lásku. Keď uvidíš na budúce niekoho s hladkou hlavou a maskáčmi, potrebuje iba objatie. Deti by nemali robiť takýto content, sám nechápeš, čo splietaš a tie dve zlaté cedky z AliExpressu je trápne. Kamoško, na môj ice, ktorý momentálne nemám na sebe, ty robíš 5 mesiacov v robote
A najskôr si čiarku nedal, kam si ju mal dať, a potom si ju dal, kam si ju nemal dať. Proste get your shit together a nelajkuj si vlastný koment. Ty sprosté decko, kde máš témy, také čo reálne zaujímajú ľudí v tomto štáte, čo to meliš za nesúvisiace nezmysly, kde máš nejaký argument, točíš video o politike, kde sú sociálne veci, zahraničná politika, zdravotníctvo, školstvo, bytová otázka a tak ďalej. Ľudia tu žijú na úveroch z ruky do úst, nefungujú tu veci v Európe, vo svete sa dejú rôzne udalosti a ty tu melieš o šekoch. 1488 nikoho nezaujíma, len dementné médiá a klaunov ako si ty. Toto je taká veta, za ktorú už dneska by ťa špeciálna prokuratúra aj poflexila, takže by som bol opatrnejší. Ani to tu nebudem vysvetľovať, lebo si príliš malý na toto by bolo na hodiny, tak sa venuj niečomu, čomu rozumieš aspoň elementárne. Týpek si myslí, že keď použiješ štvorslabičné slovo na konci, takže ho to zachráni. Čajka sa k nemu pridala. Chlapec musel mať asi dobre zaplatené za toto video. Hej, od liberálnych feťakov. Dobrú hotovosť mi donesli, ešte bolo na tom futro. Kiež by niektorí nemali volebné právo, lebo takto potom trpia ostatní. Kto sú tí ostatní? Skrz to, že si ma nazval deckom, tak dokážeš asi usúdiť, že zatiaľ nemám vyštudovanú žiadnu vysokú školu a nie som odborníkom v žiadnej konkrétnej oblasti, ale aj tak som už mal zo pár videí, kde áno, riešil som konkrétne problémy, hovoril som o školstve, dokonca raz som už mal aj celé video o našom zdravotníctve a ty píšeš tento komentár kvôli tomu, že si videl prvých 15 sekúnd z môjho videa. Bytová otázka. Zabudol som vlastne, že ľudová strana naše Slovensko chce postaviť sociálne byty. To zachránilo všetko. No cap. Tuto pridávam ešte druhý gažo, neonacistický komentár. Tu máme iné problémy. Tu nie sme v bratislavskej kaviarni. Ak má hakový kríž, no tak má. Možno je to z mladosti, nerozvážnosti. OMG, vieš čo, last night som bol taký nerozvážny, že som si dal vytetovať hakový kríž. It happens to me all the time, nechápem to. Old School Nation napísal. Ďalší úboj, skrachovaný, netalentovaný idiot, ktorý nevie, ako získať videnia, lebo nemá žiadne nápady bez štipky kreativity, tak robí ubohé nevtipné videá o politike, o ktorej nevie vôbec nič, len aby sa zviditeľnil. Tak ty si sa až dobre opustil. Najskôr ma nazveš úbohým, skrachovaným a netalentovaným a potom na YouTube sa ty sám voláš Old School Nation a tvoje logo vyzerá, ako keby si bol skrachovaný programátor z Kalifornie, ktorý vlastne tam ani nebýva. A počúva tupeka, ale také tie tie letné jump-upové remixy. Keby som chcel získať videnia, no tak natočím reakciu na TikTok. A ver tomu, že by to bolo ešte aj jednoduchšie video na natočenie. Môj cieľ absolútne není zviditeľňovať sa na politike, takéto niečo môžem ja mať úplne v piči. Moju klientelu nezaujíma primárne politika. Ja som chcel natočiť to video kvôli tomu, lebo si myslím, že mám k tomu čo povedať. Myslím si, že mám aj dosť zdravý úsudok a na vrch toho všetkého si myslím, že stále to dokážem podať dosť objektívne. Ja vôbec nemám pocit, že by som do niekoho tlačil môj názor. Jednoducho ja si hovorím, čo si ja myslím. U seba doma, na svoju kameru. A dávam to na svoj YouTube kanál, ty sa môžeš pojebať, keď sa ti to nepáči. Ale viem, že nič iné ti nezostáva v tej nudnej robote, ako zajebávať sa na YouTubeových videách, ktoré ti vlastne robia iba nervy. Však doma môžeš nakričať na deti, na ženu, môžeš sa najebať. Milujem hovoriť v satirických šifrách. Prečo robíš toto video? Pretože má právo sa vyjadriť. Karolina, ďakujem, že si mu to pokorne vysvetlila. Tým, že sa nám blížia parlamentné voľby a naša krajina je lowkey v p***i, tak si myslím, že to je dôležité. Veľmi jednoduchá odpoveď. Vystúpenie z EÚ neznamená rady na ovocie, ty tupec. Vystúpenie z EÚ znamená ekonomický úpadok Slovenska v prvom rade. Je to tak? Súhlasím s týmto komentárom. Na Slovensku sa dá ísť ešte aj nižšie ekonomicky? Uf! Toto je opäť krásny dôkaz toho, čo všetko vedia voliči. Nič. Ľudia ani len netušia, koľko vecí okolo seba máme vďaka tomu, že medzinárodné vzťahy dneska po celom svete fungujú tak, ako fungujú. Dať clickbait ako fyzistyle, to už chce proste popíči prax v tom, čo robíš. Á, taká profesionalitka, ale tak chcel som, že nech si to ľudia pozrú, bolo to dôležité. 16-ročný voliči Flame INC. Na jednu stranu áno, keď máš 16, tak si myslíš, že máš pravdu vo všetkom. Ale na druhú stranu, podľa mňa to je aspoň dobré, že sa mladí ľudia zaujímajú o politiku a už teraz si vytvárajú nejaký názor, ktorý sa im môže časom aj zmeniť, ale hlavne nech sa zaujímajú, god damn. Slinso, keď som mame ukázal minútu 1.54, tak sa rehotala. A že si dobrý youtuber. No však ver tomu, že večer ešte pozerala nejaké videá. A to sa na nich, že jak rehotala. Asi pôjdem radšej do posilky. Na záver by som sa chcel poďakovať všetkým ľuďom, hlavne teda dievčatám, ktoré kopli
valentínsky merč. Rúžovúčky, mekučky, trap life dropik. Zo pár ľudí zostalo salty kvôli tomu, že sme navýšili cenu a teda mikina stala teraz 60 eur a tričko stalo 30. Už ti úplne šibe dávať mikiny, že napíšom za 60 eur? Dôvod bol na to dosť špecifický. Tento drop bol zvláštny tým, že vlastne dropovali aj mikiny, aj trička, keďže sme to tak chceli. No a pokiaľ si si kúpil aj mikinu, aj tričko, tak cena bola dokopy iba 69 eur. Čo je krásna valentínska cena. Free 69! Vôbec. Čiže ľudia, ktorí si kúpili aj tričko, aj mikinu, to mali za klasické trap life ceny 20 za tričko a 50 za mikinu. Čiže každý, kto mi píše, že som kokot za to, že predávam predražené mikiny, tak sa iba teraz chytil na wave a chcel kopnúť a neúspel. Viete, my nerobíme trap life veci pre všetkých, my robíme trap life veci pre tých zo pár 100 ľudí, ktorým sa to naozaj páči a rozumejú tomu a sú v tom trochu hlbšie s nami. A ber to tak, že keď si kúpil trap life mikinu, tak nielen, že máš flex naleštený drip, ale ešte si podporil aj mňa a iných kreatívnych ľudí okolo mňa. Čiže prvoplánové deti, ktoré sa ma pýtajú, na akej stránke sa dajú kúpiť trap life veci, dostávajú ban. Keď flexíš svoje tagy a potom ti dojde návšteva do domu, no tak to si zomrel na Instagram.